Čaute ľudia, vítajte pri novom videu na kanále Football Fan. A dneska si zahrám futbalovú hru cez internet, ktorá sa volá Who Are Ya. No a tá hra vlastne spočíva v tom, že musíte uhadnúť daných hráčov z daných líg, napríklad z La Ligy, Premier League, League One, Bundesligy a tak ďalej. Ale okrem toho musíte na tom hráčovi uhádnuť jeho národnosť, klub, tím, pozíciu, vek a číslo dresu. No a ja už ďalej nebudem zdržovať a môžeme ísť rovno na to. Takže ako prvého hráča máme hráča z Premier League. Ja tam napíšem toho Origiho a uvidíme, či to je správne. Netrafil som ani jednu pozíciu, takže zistili, že není ani útočník, ani nehráva za ten daný tím. Skúsim dať Jeremyho Dokuho a tiež som nič netrafil, ale urobil som chybu, že som ho dal, lebo tiež hrá za Belgicko. Teraz by som skúsil dať Partyho. OK, síce nevyšiel Party z Arsenalu, ale aspoň som zistil, že je ten hráč záložník. Ďalšieho by som skúsil Beuma, ktorý hráva za Brentford. Aha, ale on je útočník. Ale aspoň sme zistili, že to bude záložník z Brentfordu, ako ste si mohli všimnúť. Ako ďalšieho hráča by som vyskúšal Onieku za Brentford, lebo ten je tiež záložník. Aha, on hráva za Nigériu. OK, takže musíme stále hľadať ďalej a musí mať hráč po 26 rokov. Tak vyskúšam Da Silvu. Neviem, či sa to píše od seba alebo spolu. Aha, asi spolu. Uvidíme. Trafil som ho. Výborne. Takže má 25 rokov, číslo 10 a hráva za Brentford. Takže na 6 pokusov z 8 som ho dal. Ako teraz ďalšie ideme skúsiť La Ligu. OK, tak vyskúšam napísať Jeremyho Pina, lebo ten sa mi na tú fotku celkom podobá podľa mňa. Tak uvidíme. Dobre, ale aspoň som zistil, že ten hráč je z Villarealu a není útočník a má na 21 rokov. Tak vyskúšame Raula Albiola, že či to bude on. Aha, takže tiež to nebude obranca a nebude zo Španielska a musí mať menej ako 38 rokov. Dobre vedieť. Tak vyskúšam Alexa Baenu, či vyjde. Dobre, teraz je to dosť dôležité, lebo sme zistili, že to je záložník. Podľa mňa sme už na dobrej stope, tak skúsim zadať Kokelina, ktorý hráva tiež za Villarreal. Aha, ja som ho dal. Na koľký pokus? Asi na 4, ak dobre hovorím. Takže Francúz, Villarreal, záložník, 32 rokov a číslo 19. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber a kľudne napíšte aj komentár, aké video by ste chceli ďalšie. Zatiaľ, čus!